Nachádzame sa vo Zvolene na Pustom hrade, kde vám exkluzívne ukážeme niekoľko technológií, ktoré vďaka spolupráci záchranárskych zložiek, vedcov z Technickej univerzity vo Zvolene a súkromného sektoru dokážu identifikovať lesné požiare, ale aj tam doviesť potrebnú techniku. Aké technológie dnes hasiči používajú na monitorovanie požiarov? V súčasnosti sú to najmä drony. Nie je to celkom na monitorovanie požiarov, pretože to monitorovanie požiarov sa vykonáva v súčasnosti len prostredníctvom lietadiel, teda nahlasované sú udalosti, pokiaľ lietadlo, ktoré prelietáva, týka sa to dopravných lietadiel, ktoré prelietáva teda ponad územie Slovenska, zachytí požiar, tak to oznámi, samozrejme na riadiacu väžu a informovaní sú to hasiči. Alebo sú to vojenské vrtuľníky, ktoré prelietávajú nad územím Slovenska, takisto takýmto spôsobom cez riadiacu väžu sa dostáva informácia práve ku hasičom. Ako dlho spolupracujete s hasičmi a s kým ešte spolupracujete pri monitorovaní alebo pri hasení? Okrem hasičov samozrejme sú to iné organizácie, ktoré sa venujú napríklad výskumu a inováciám. Je to Ústav informatiky Slovenskej akadémie vied a tam tá spolupráca sa viaže až do roku 2001, kedy sme spolu začali modelovať požiare. Šírenie požiaru v prírodnom prostredí, hlavne teda lesné požiare, kde Ústav informatiky boli tí fyzici, ktorí opravovali matematické modely pre šírenie požiaru a my sme boli tí, ktorí sme im dodávali údaje v prvom rade o palive v lese. Palivo je taký celkom neznámy pojem, ale týka sa to teda stromovej vegetácie, ale nie len tej, ale aj teda vegetácie rastlinej, pretože pri povrchových požiaroch nehoria stromy, horí nám tá vegetácia a táto informácia je veľmi potrebná. Nielen pre, teda pre to modelovanie, ale celkovo potom aj pre ďalšie analýzy vo vzťahu k riziku vzniku požiarov, ako je napríklad náchylnosť vzniku požiaru. Ako prebieha samotný ten proces, kto ho riadi a aké technológie má ten operátor k dispozícii? Samotný proces vlastne vychádza z toho, že dôjde k ohláseniu požiaru. A tá informácia ďalej ide na hasičskej stanici, samozrejme je vyhlásený hasičský poplach a nastáva výjazd hasičskej jednotky. A akým spôsobom sa do toho zapájajú vedci? Čo sa týka Technickej univerzity vo Zvolení, tak my celkom nevchádzame do tohto procesu, nie sme do neho zapojení, ale robíme teda analýzy, ktoré sa týkajú napríklad stanovenia nebezpečenstva vzniku požiaru na každý deň, analýza náchylnosti územia na výskyt požiaru. Aký je rozdiel medzi náchylnosťou a nebezpečenstvom, to je veľmi dôležité. Náchylnosť je vlastnosť prostredia, ktorá hovorí o nejakej predispozícii. To znamená drevinové zloženie. To môže byť hlavne výskyt ľudí v priestore. Vieme identifikovať, kde sa ľudia vyskytujú, takže to je predpoklad, že tu by mohol vzniknúť požiar. Nebezpečenstvo to už je situácia na konkrétny deň a odvíja sa mi od meteorologickej situácie. Meteorologická situácia, vlhkosť paliva, tá je kľúčová. Či zapálim to palivo, alebo nezapálim. A je to veľmi široká téma, a venuje sa jej naozaj veľa výskumníkom vo svete. Takisto Technická univerzita vo Zvolene stanovujeme kritické hodnoty tohto paliva a potom stanovujeme nebezpečenstvo vzniku požiaru. V čom je najväčší prínos vašej spolupráce s Technickou univerzitou vo Zvolene? Hlavným prínosom spolupráce s hasičom s Technickou univerzitou je prepojenie nových technológií, ktoré prichádzajú jednak z toho elektronického spektra do praxe, kde by vlastne hasiči ako takí sa nedostali k tomu, čo sa objavuje na akademickej pôde. Na Ústave informatiky Slovenskej akadémie vied vyvíjate aplikáciu, ktorá bude slúžiť aj pri ohlasovaní alebo monitoringu požiarov. Komu bude určená táto aplikácia? Aplikácia je určená pre bežných ľudí, ktorí sa nachádzajú v lese a ktorí spozorujú požiar alebo potrebujú byť informovaní o tom, že nejaký požiar v ich okolí sa k ním blíži alebo oni môžu byť ohrození. Kedy bude tá aplikácia dostupná pre verejnosť? Aplikácia bude dostupná približne o 2 roky. Vyvíjate aj algoritmus, ktorý slúži na ovládanie roja dronov? Áno, v budúcnosti by bolo možné ovládať 2 a viac dronov, čo je roj dronov, ktoré môžu navzájom komunikovať a ktoré v súbehu spoločne monitorujú nejakú oblasť. To znamená, kým jeden dron to zmonitoruje, dajme tomu, za hodinu, tak roj dronov to môže za oveľa kratší čas monitorovať, zagregovať tieto dáta a poslať to na operačné stredisko. A v momentálnej situácii je to riešené tak, že každý dron má svojho pilota, pretože kvôli legislatívnym obmedzeniam a musí tento dron byť v dohľade tohto pilota a týmto spôsobom dostanú určitý plán mapy, kde drony majú lietať, čo majú odfotiť a spoločne takúto akciu robia. Predstavíme si jednotlivé technológie, ktoré sa podieľajú pri hasení požiaru. Prvou je tento dron. Áno. Kedy sa zapája prakticky do celého toho procesu? No, jednoznačne, keď máme nejaký samozrejme požiar väčšieho rozsahu, to znamená, že lesné požiare, alebo možno aj nejaká dopravná nehoda, keď je, a potrebujeme mať tá prísun informácií,
To znamená, že ono vidieť zhora, aký je veľký rozsah. A v rámci lesných požiarov jednoznačne, aby videli, odkiaľ sa šíri požiar, kam sa môže šíriť, aké tam je teda typ možno tej dreviny, aké sú tam stromy. A v podstate to prísun informácií pre veliteľa zásahu. A na základe toho on potom vie vlastne rozhodovať a dáva teda príkazy svojim kolegom, svojim hasičom. To znamená, že vie rozdeliť síly a prostriedky, kam majú ísť hasičské autá, vie vidieť napríklad, že kde sú vodné zdroje, kde sú prijazdové cesty, kde vedia prejsť, kde nevedia prejsť. A na základe toho vlastne vedia tú informáciu posunúť aj kolegom ďalej, ktorí sú ešte len na ceste. To znamená, že ten čas vie jednoznačne hneď skrátiť čas dojazdu, a to je vlastne najdôležitejšie pri hociakom zásahu pre hasičov, aby čo najrýchlejšie boli na mieste a mali všetky informácie. Ten operátor, keď príde na to miesto, tak aké veľké územie vie monitorovať? Momentálne vieme ísť podľa legislatívy do výšky 120 metrov a v podstate tú plochu, ktorú vieme zmonitorovať, je 1 km. Zase musíme ísť podľa legislatívy, ale samozrejme dron dokáže teda aj vidieť ďalej a vie možné s nimi ísť aj ďalej, dokiaľ máme vizuálny kontakt. Jak to nalieta, okamžite vieme tie dáta posunúť na server, tam sa spracujú a v podstate vieme v reálnom čase posunúť do štábu aktuálnu mapu. Využitie leteckých prostriedkov je už staré 30 rokov ako z hľadiska využitia pri zásahovej činnosti hasičov, ale predtým to robil vrtuľník MI-2 a potom MI-17 alebo 171. A keď si zrovnáme hodinové náklady na prevádzku týchto strojov a reakčné časy, tak ten dron je ďaleko vpredu a je niekoľkonásobne lacnejší a podáva okamžitú informáciu pre veliteľa zásahu a náčelníka štábu, kde môžu okamžite reagovať na situáciu, ktorá je priamo na požiarisku. Aké ďalšie technológie sa môžu využívať pri hasení požiaru? Ďalej máme špeciálne elektrické roboty, ktoré sú teda na pásoch. A majú teda viacero využití. V prvom rade vieme poslať robota na prieskum. Operátor je v bezpečnej vzdialenosti, nič sa mu nestane. Má real-time prenos informácií, vie, aké sú tam nejaké chemické látky, ak by tam boli. To znamená, vtedy vedia hasiči, že si musia dať špeciálne chemické obleky. Vieme tiež monitorovať, čiže nejakou kamerou, termokamerou. Samozrejme, štandardne vieme hlavne hasiť. To znamená, že vieme vlastne ochladzovať ten priestor, ktorý teda je ten požiar. Alebo keď sa aj hasiči približujú k požiaru, tak vlastne vieme mať taký, že dážnik to voláme a sú teda v zákryte a chránia sa. Čiže to sálavé teplo nejde priamo na nich. Tie pásové roboty už boli niekde použité? Na Slovensku alebo v Európe? V zahraničí sa veľmi využívajú. Napríklad určite ste zachytili požiar v Notre Dame. Mm-hmm. Toto sú vlastne roboty, ktoré boli vyslovene tam nasadené a reálne teda využívali a pomáhali hasičom pri zásahu. Taktiež ďalej v Rumunsku, v Nemecku, aktuálne robíme aj vývoj na Slovensku a v Čechách. Do aké vzdialenosti od toho operátora sa môže dostať ten pásový robot? Máme to zhruba nejakých 250 metrov, ale už sme robili, dajme to, aj do 2 kilometrov. A potom tiež v rámci lesu vieme vlastne, teraz čo budeme skúšať v rámci Slovenska v apríli na projekte, tak bude, že dáme na ten robot kôž, kde dáme vlastne rôzne nádrže na hasenie požiaru, aby teda hasiči títo sa teda neunavili, máme dosť kopec inej roboty, to teda vie ten robot odniesť, dokáže odniesť 500 kg. Tie baterky vydržia zhruba 8 hodín, čo zase tiež dosť dlho. Zase máme náhradné, len vymeníme všetko jednorazovo, hej, netreba žiadne náradie, nič. Je to vlastne vyvíjane s hasičmi v teréne, aby teda bolo takto teda rýchlo nasadené. A teda máme také špeciálne teda nosidla na odnesenie ranenej osoby. Taktiež napríklad, aj keď je niekde nejaká dajme tomu, že priepasť, viete ísť tam bližšie s robotom a je tam navíjak. Čiže vie sa, dajme tomu, aj pomôcť pri vyťahovaní. Ako sa robí monitoring území, kde by mohli byť nebezpečné zóny? Samozrejme, pokiaľ mám spravenú takúto analýzu náchylnosti, mám ju na úrovni každého jedného porastu. Viem, aký je tam stupeň náchylnosti. Tie stupne máme 5, berieme tie medzinárodné škály, všetky sú také, že 5 stupňové, takže vieme presne, kde je vyššia náchylnosť, kde je nižšia. To sú tie preventívne opatrenia, ale zároveň vieme potom identifikovať oblasti, kde by sme mohli vybudovať pre monitorovanie práve napríklad kamerové systémy. A toto je naozaj vhodná metóda pre národné parky. Takáto metóda je už aplikovaná na Slovensku. A je to kamerový systém ASDS, ktorý vlastne má k dispozícii alebo v podstate prevádzkuje štátne lesy alebo lesy Slovenskej republiky, štátny podnik pre územie teda Vysokých Tatier, Nízkych Tatier, ale aj Záhoria. Ktoré porasty sú také najnachylnejšie na požiare? Najnachylnejšie sú tie, ktoré budú najviac presýchavé, kde bude najväčšie sucho. To znamená, toto, že závisí to určite aj od ročného obdobia, presne, od meteorologických podmienok. Áno, lebo to sa odráža. Práve potom aj v tom, či to palivo bude zapaliteľné alebo nebude zapaliteľné. Dá sa povedať, že potom oblasti
alebo lesy na južných expozíciách sú viacej presýchavé. Porasty, ktoré sú staršie a nie je tam taká hustota tých korún, je uvoľnený zápoj, takisto ten podrast, vegetácia presýcha. Tieto sú nachylnejšie ako tie, kde je naozaj zdravý porast, severná expozícia, kde je vlhko. Vieme z toho monitoringu určiť, kde by ten požiar mohol nastať? Čo sa týka monitoringu, a keď budem hovoriť o kamerových systémoch, alebo hovoríme o dronoch, to je monitoring v reálnom čase. To znamená, predpovedať neviem. Na to sú tie analýzy náchylnosti, na to je tá analýza nebezpečenstva vzniku požiaru. A potom sa zameriam práve monitoringom do tých oblastí. To, čo viem monitoringom, a pokiaľ hovorím o kamerovom systéme, ktorý je založený na detekcii dymu, vie mi detekovať dym. Vie mi vyhodnotiť, či je to hmla, podľa zasa toho, či je to ráno, či je to po obede, aká je vlastne tá situácia, čo sa týka počasia. Ale naozaj, je to detekcia dymu, ale už mi to povie vlastne pozíciu, kde sa ten požiar vyskytuje. A v porovnaní s Európou alebo trebárs so svetom, ako sú hasiči u nás na Slovensku pripravení na hasenie takýchto požiarov? Na Slovensku výstavba hasičských jednotiek pre zásah proti lesným požiarom je cieľavedome robená vyše 30 rokov. A práve s prepojením s tými novými technológiami patria hasičské jednotky na Slovensku asi k najlepším v Európe, o čom svedčí aj to, že hasičský záchranný zbor zasahoval v Grécku, v Rakúsku a posledne v Českom Švajčiarsku.